No čaute, ja vás zdravím pri tomto videu a keďže som už natáčal video s titulkami Sony Vegas, teraz na to video niekto reagoval a napísal do komentára, že či by sa nedali tzv. Pohyblivé titulky. Ja som už v minulom videu ukazoval, že je tu viacej tých možností, že keď na to prejdete myšou, tak vám ukáže, čo tie dané titulky budú robiť, ako sa budú správať. Vidíte aj teraz, ako keď prechádzam, tak ja natočím video, aby mal dotyčný dušu na mieste. Takže poďme na to. Tu si zvolíme 16. Ešte raz to budem musieť prepísať, lebo to nechcelo. Paste. Tak, teraz si to dáme do stredu. Tu si môžete vybrať farbu titulkov. Ako chcete. No, dobre, nechám zatiaľ takúto, lebo môžeme dať aj inakšiu, modrú nejakú. Takúto modrú. Tak, to by malo byť dobre. No a tam sa mi stráca tá myš. Dobre. No a dobre, zatiaľ to necháme takto, uvidíme, že to spraví. Posunieme trošku videjko. To dáme takto tížko a uvidíme, čo to urobí. No a to je presne ten efekt, čo sme chceli dosiahnuť. No, takže ideme urobiť ešte jedny titulky. By niekto videl, že sa to dá. Takže niekde do toho dáme zase tieto ďalšie titulky. Si to zoberiete takto. Znova spravíte ten istý postup. Takúto. No a tu si vlastne vidíte, viete umiestniť tie titulky, kam potrebujete. Tam sa bude zobrazovať ten text. To si to takto označíme. Ale no, dáme 16. Znova napíšeme, pardon, tomu dáme 16, tak, klikneme, píšeme zase po. Tak, a znova tie farby, ale to sa mi už nechce. A veci je spojené. Máte ďalšie titulky. Takže dáme to takto. Teraz to pustíme. Ste videli. Vidíte? A tu sú znova takéto titulky. Takže ešte urobíme jedny nejaké pohyblivé. Tam si vlastne viete dať aj rýchlosť pri jednotlivých. Dajme tieto scrollovacie, to bude tiež zaujímavé, lebo tam si viete tuším nastaviť aj tú rýchlosť. A uvidíme, čo to spraví, ale no som to 100 rokov nerobil. A tam je tá možnosť, že scrollovanie a text color môže byť aj biely.
Ale musíme najprv vytvoriť tú veľkosť. No dobre, teraz dáme takto. Dáme 16, dáme na stred. A tu niekde si viete tú rýchlosť toho scrollovania vlastne akože nastaviť scroll. Vidíte? A oni vlastne aj túto si viete tie titulky, keď si dáte, tak im vydáte hodnotu, čo chcete, aby robili. Ako nemusíte to vyberať priamo odtiaľto, ale tu si to viete vybrať. Vidíte? Takže aj to je paráda. No, neviem, aká rýchlosť bude. To bude ako závratné. Neviem, kde je tá rýchlosť. By som klamal. Úprimne vážne. Neviem aj, či som to robil niekedy. Neviem. Aha, tu je, tuším, tá rýchlosť. Tých 10 sekúnd. Tuto. Dáme 20. Tak sa mi vidí. Je čas. Dobre. Dáme zavrieť. A teraz vlastne ukážeme to, že ako to funguje znova. Musíme si chvíľku počkať. No, a videli ste teda, že 20. Keby som dal 10, tak ide to rýchlejšie. No, takže tu sú tzv. Pohyblivé titulky, to sme si chceli ukázať. A ak niekto chce ešte ďalšie, tak si môže popozerať zase v tomto meníčku. Treba sa len učiť pozerať. Ja som rád, že niekto aj napísal takto, že ho to zaujíma vôbec ten môj kanál a tak. Takže to by bolo odo mňa všetko a ja vám prajem pekný deň. Majte sa krásne, doby.